Čaute, dneska vás vítam u nového videa a dneska tuto je bielobíl, čo je ako černobyl, ale v mojej zemeguli, hej, a takto by sa to stalo, presne tak by sa to stalo a proste pozerajte a uvidíte. Bielobíl, rastliny, druhy, všeličo iné, ale nevedia, že tu bude katastrofa. Takže pozerajte ďalej. Rok 2025 od Pevatrikterská letopočít. Tuto sa to začalo. Začali sa tu prisťahovať ľudia. A išli tu žiť a pracovať. Už sa to tu začalo stavať. Začali sa tu prinášať aj bloky a práve generátor. Takže prvé, čo poskladali, boli základy. Je to strašne ťažké. Musím aj tak pracovať. A toto bolo iba tak. Tu mala byť dom pre viacerých ľudí, ktorí sa pracovali. Strechu zdvíhali. Je to strašne ťažké. Hovorili si stavebníci. Keď tú strechu už mali, tak tam sa ubytovali. Všetci, ktorí prišli do toho bielobílu, stačil iba jeden barák. No toto bol iba pre atomovú elektráreň. A volal sa Pribyľ. Pribyľ sa volal. No, to bol iba jeden dom. Takže žiadne mesto, žiadna dedina, aj proste iba jeden dom. Kde všetci žili. A boli tu všeličo. Prišiel som aj ja. A ja som prežil. Ja som prišiel, z autobusu som vystúpil, išiel som do domu a videl som tam, že tam všetci sú. Teraz sa stávalo aj toto. Museli žeriavy. A teraz, keď sme tam boli, tak museli žeriavy, bagre, nákladačky, neviem, jak sa to volá, ale dobre. A išli stavať. Jeden blok. Bolo strašne riskantné, lebo keby nejaká škvíra bola, tak by potom to bolo. A to sa presne stalo. Bola tam mini škvíroška v našom dome. My sme si ju nevšimali, lebo sme vedeli, že tu bude jadroelektrárne, ale nie, že je vedľa nás. Prisťahovali tam generátor. To je generátor. A v dome sme mali aj prácu. Takže jupi. Takže takto to funguje. Nadaj ešte piesok, ono to takto spraví. A keď sa tam niečo zasekne, niekto tam pôjde a proste tak. Takže toto funguje. Lialo a lialo sa to tam. Robili a robili. A prvá zmena, ktorá prišla, je presunový generátor. Dom. Lebo bol na pieskovom odklade, ktorý potrebovali. Takže a tuto to bolo, už bolo nový dom. Teraz sa začalo iba presťahovať a presťahovali sa ľudia. A ja som sa musel. Aj veci sa museli presťahovať. Tak.
teraz už mohli sme pracovať. Deň o deň sme sa nakladali piesok. Každý deň za každým. A takto to stále išlo. A trvalo to strašne dlho. Keď sa to liadlo, čo toto bude asi polovicu tohto videa, tak liadlo sa na všetky strany. Bola tu medzera, takže keď tam niečo bolo zaseknuté, išlo to horšie. Zistili, že je tam zaseknutá strom. Neviem jak, ale strom sa tam proste zasekol. A už sa vyhral. A tak toto išlo. Denne. Už sa napája, už tento generál, už bol skoro mŕtvý, lebo už sa ho dotýkala ten piesok. Keď vojde von, tak je to radioaktivácia. A to na to musí spraviť. Toto, nájsť bezpečné pole. Nemusím si tak. Ale jediné. Stále to zostávalo. Denne. Až potom sa to zatápalo. A išlo to aj von. A koleso už bolo skoro kilo. Ale stále nešlo. Stále sypali. Lebo potrebovali elektrinu. Pre všetky štáty, ktoré sú tu. A to bolo najlepšia elektrárna. Najrýchlejšie vyrobená elektrina. Kvôli tomu si našli piesok. Základy boli vymyslené na tehlách tak, aby sa mohli dostať ku viacerému piesku, ktorý môže aj život zakončiť. A prvý generátor už nie je na svete. A sa to tu rýchlo rozplýva. Nevideli sme, čo máme robiť. Ja som sa išiel poprechádzať a videl som to. Rýchlo som zavolal, aby to upratali, lebo to už bola radioaktivita. Tak to chceli nejak upratať bagrom. A stále sa to sypalo. A kvôli tomu jadrové elektrárne nemohli fungovať. Takže nechali tam čo najmenej a išli ďalej. Už je to tu zatopený celý jeden šuslík. A už to ide na druhý. A krásne to teží. Tá radioaktivita. A nevedia, čo s tým majú spraviť. Bagre robia, ale nemôžu, stále sa to sype. Stále. Tak išli privolať policajtov a ten sa vysateľ videl som, jeden bol presne nad nami a začala sa sypať radioaktivita. Nevedeli sme, čo máme robiť. Ale museli sme vyrábať. No tak sme proste vyrábali. A keď sme vyrábali, už to bolo celé. Už nám to išlo aj do únikového východu. A nevedeli sme, čo máme robiť. A videli sme, jak radioaktivácia ide k nám. Aj zozadu, aj spredu. Nevedeli sme, čo mám robiť. Záchranky bolo už skoro utopené. Jediné, kto sa zachránil, bola loď. A zachránila ma. A ostatných tam museli nechať, lebo ja som bol prezident. Išiel som tam na to pozerať hora. Čo sa s tým pravilo.
Ale potom sme natrafili na ambulanciu a skoro som zomrel. Jedine som skočil na ambulanciu. A bola tam taká radioaktivácia. No tak som musel ísť na políciu. A jedine, čo bolo, som išiel na piesok a išiel som zase vnútri. Boli sme v pasti. Všetky 3 záchranné vozidlá boli fuč. A my sme nevedeli, čo máme robiť. Hej, potrebujeme ďalšie záchranné vozidlá, lebo nám sa topili. Áno? A kde ich potrebujete? Rovno pribili. Dobre, posielame. A to platnom ktoré mohli sme ísť dole, ale pod radioaktiváciou. Bolo to tak veľa, že ani bager neovládol. A nákladné autá sa museli voziť a voziť. Ďalšie záchranky prišli, chceli nás zachrániť, ale nevideli jak. Lebo práve bager im stál v ceste. Ale keby nestal, tak by toto. Keď sa naplní náklad, odišiel. Ale išla už radioaktívne, ktoré sa nedá vidieť ani na obrazovke. Radioaktivita išla za ním. Chceli, aby naskočili, ale už boli radioaktívne auta. Takže museli sa vymieňať. Najprv zobrali našich obyvateľov. Bola tu zóna medzi starými a novými autami. A kvôli tomu pozorovali. A dávali ich tam. Zatiaľ, čo stále jeden musel vyrábať, nechali mňa, aby som vyrábal. Neviem prečo, ale nechali mňa, aby som vyrábal. Práve preto sa to spravilo. Práve sa to spravilo v roku 2030 pre Patrikterského lepotoču. A je to vážne prúser, čo sa práve stalo. Čo práve som si prežil. A čo práve? Musela sa skončiť elektrárne. Museli byť slabšie elektrárne. Lebo toto už fakt nestíhalo. Odsťahovali nás, ale museli sme stále robiť energiu. Tak, nie jedna, ale 2. A potom ma zobrali. A práve preto ešte zobrali 2. Tak, krásne do ambulancie, kde dievčatá zomreli. A my sme zostali, iba ja, tento obyvateľ. Nevideli sme, čo máme robiť. A radioaktivita sa už prepojovala. Nie len u našej strane, ale do strany vonku. Pohrebári chceli ísť, ale zahynuli pri radioaktivácii. Všetci to vyhadzujú, ale nevedia, čo fakt bude problém. Vyhlásili sme v novinách, že toto je tu z radioaktivácie. Prosím vás, nikto tu nechoďte. Keď tam pôjdete, už sa nemôžete vrátiť. Kvôli radioaktivácii. A kvôli tomuto sa to neskončilo ešte. Lebo potom sa vybúral kvôli tomu, koľko je tam pesu. Reaktivácia. A dostalo sa to všetko. Úplne všetko. A už sa to rovno sypalo.
na nás. Jak sme predtým bývali, už to bolo celé zaplavené radioaktiváciou. Nevideli sme, čo máme robiť. Generátor 2 bol dobrý. A všetko to lialo von. Všetko, úplne všetko. Ja som chcel ešte zachrániť niekoho. A nikto tam nebol. Ale chcel som zachrániť, aby to neušlo. A chcel som toto zablokovať tehlami, ktoré priniesli. No tak, ja a môj obyvateľ sme išli pre tie tehly. Opýtali sme sa a videli sme, že ideme naspäť. Ale ne. Ale museli sme zachrániť všetkých. Brali sme si tehly, boli ťažké a malé. A dávali sme ich tak jedna po druhom. Chceli spraviť taký a práve sa nám to nepodarilo. Generátor musel ísť dole, vypačiť sa, radioaktívny celý. A musel ísť preč. Ale radioaktivita tam stále bola. Práve nad mojou hlavou sa niesol. Radioaktívny padal. A chceli sme tomu zabrániť. Ale už nikto iný nezomrel. Spravili sme toto. Bolo to ťažké. Bolo to fakt ťažké. Že sme sa už mysleli, že sme mŕtvi. Ale museli sme to nejak zabezpečiť. A videli sme, že koľko sa toho vopchalo. A keď už nemalo miesto, fakt, tak sa iba troška odlala. Trošilinka. Jak vidíte. Troška, fakt, no. Nie až tak troška, ale to spravili vlny. Išla jedna veľká vlna. Takže, katastrofy za sebou. Toto sa u mňa volá Hisonejso. Takže, katastrofy za sebou. Takže, keď tuto bola obrovská vlna zase, čo by sa mala túto premiére robiť a nikto o tom nevedel, to sa stalo kvôli tomu bielo píľ. A keď išlo, tak ja som o ňom nemal som vôbec nič. Ja a tu už išla radioaktivita. Ja a môj priateľ sme už nevedeli, čo máme robiť. Ani sme nič nemohli robiť. Radioaktivita po mne už liezla. A naposledy nás doviedla záchranka, ktorá spravila také schody. Ošúchali sme sa z tej radioaktivity a práve nás donesol svat do toho. Radioaktivita musela ísť po autách. A my sme jediní, ktorí prežili. Môj obyvateľ zomrel. Hneď. A ja som jediný prežil. Mal som všetko zoslablé. Všetko mi už padalo. A nevedel som, ako som mal to spraviť. Išiel som do hlavnej nemocnici v Kisue. A keď som nemal nejak, tak som išiel vlakom do Kisue. Išiel som do Kisue. Vojska Kisue. A ja som musel ísť niekde. Musel som mať vždycky pri sebe záchranku, ktorá ma odvezie do nemocnice rýchlo. Lebo niekedy už padali končatiny. A fakt nepadali. Toto sa väčšinou stáva kvôli tej radioaktivity, mi povedal doktor. A musel. Chcem niečo mať, lebo to fungovalo iba na nohy. A niekedy
na všetky končatiny. Ďalšie lietadlo ma odviezlo s nemocnicou. Takže som išiel do nemocničnej a chcel som ísť na ďalšiu záchranu. Ale keď mi padali končatiny, tak som nevedel. Bol som jediný preživší. Išiel som kvôli tomuto, aby som zistil, čím je to. Išiel som. A tam to už bolo ono. Vidíte to rozmazené, lebo tak som to aj ja videl. Na to sme rozbitú kameru. Tam to presne bolo. A išiel som. Videl som môjho spolupracovníka, ďalšieho mŕtvého, ktorý zomrel na rýchlu radioaktiváciu. A keď som už videl to lietadlo, ktoré sa tu ponára v tejto radioaktívnej mohyle, tak som nevedel, akože mám robiť. Ono to tam nakladalo všetky auta boli preč. A ja som jediný zostal, iba som na to pozeral. Toto sú zase. A takto som to videl. Bolo to celé rozumie. A tak som to aj natáčal. Išiel autobus. I tento zahrkatal kvôli radioaktivácie a spadol kvôli radioaktivácie. Znova, lebo boli sme ho potom mŕtvi. Boli tu pohrebali a zobrali preč z tohto radioaktívneho mesta, kde som ja toto postavil, tento sarkofág. Ale ešte som ho nedostavil. Ešte nebolo všetko. Už aj motýl tuto bol radioaktívny. Už aj túto motýl bol radioaktívny. A odletel. Kvôli radioaktivite vynul. Išiel som s helikoptérou. Stala som veľké vlny. A išiel som stavať. Lebo ono to berie iba tam. Ono to sype iba tam, kde je najviac piesku. Napríklad túto. Takže tak. Rôzne. Tak, už som iba posledný dielík našej stavebnice doskladal. A bolo z toho toto. Takže, keď sme to poskladali, išlo iba stadiaľ, kadeľ to bolo najviac piesku. A fakt, to bolo iba niečo to zaberalo. A kde sa necítila podľa. Tam to viac bolo. Tak, a toto je koniec Bielobielu. A toto, už sa tu radioaktívne mravce pohybovali jedného druhu. A kvôli tomu, že tu bol prísud, že tu bola radioaktivita, tak sa moja kamera takto stala. A už asi nikdy nepôjde naspäť.